Priatelia, takže dnes bolo predstavené zariadenie DJI Osmo Pocket 4, nástupca za veľmi úspešný model Osmo Pocket 3. Podobne ako pri Avata 360 bolo zariadenie predstavené, ale predaj bude spustený až 22.4. o 2.00, čiže budúcu stredu. Ak máte záujem, odporúčame si spraviť predobjednávku, aby ste mali zariadenie medzi prvými. My pre vás už pripravujeme recenziu a porovnanie s Osmo Pocket 3 a všetko bude dostupné u nás na YouTube. Janči už pre vás všetko strihá a pripravuje, aby ste mali kvalitný výstup. Takže sledujte naše sociálne siete a e-shop. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. A pozrite sa, tak toto svetielko vyzerá na tom Pockete. Technické parametre a všetky informácie nájdete u nás na webe. Link máte dole v popise.